Dobrý večer, priatelia. Sú iba 3 dní do štedrého dňa a napriek tomu dnes mimoriadne zasadalo zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja. Mali sme na programe rokovania iba 2 body. Prvým bolo to, že sme žiadali spoločnosť AGEL, ktorá prevádzkuje nemocnicu v Žiari nad Hronom, aby nezrušila gynekologicko-pôrodnícke oddelenie a zároveň aby predložila koncepciu ďalšieho rozvoja nemocnice v januári, respektíve v začiatkom budúceho roka. Druhým bodom rokovania bolo to, že sme schválili dodatok úvodnej indexácie zmluvy o prepravných službách v Banskobystrickom kraji, zjednodušene povedané v prímeckej dopravy, ktorá bude od 1.1.2024 fungovať na základe novej zmluvy. A na záver vám prajem príjemné prežitie vianočných sviatkov v kruhu svojich najbližších a všetko dobré do nového roka. Dovidenia na budúce.